Festival Zavarti s vyvodzenjem predstavi Božeska noc dramskog studija Ruskog kulturnog centra. Mali sme predstaviteľov, keď sme mali, nažalj trebalo buď svece, ali pre objektívnych pričini znamo jaka situacija, to nam še nije vytvorilo u potpunosti. Možem povedati, že festival i toho roku priniesol odredzeni kvalitet, prosekovi, bulo predstavi, ktorí už boli vidzeni, ali boli predstavi, ktorí neboli vidzeni. Takže trimam, že tot festival opravduje svoje postojanje i nazdavam se, že neodluha budeme preslavljati jeho polnoljitstvo. Sobotu na repertoare festivala bavena predstava za zberovače truploh Ruskog narodnog teatra Petro Riznić Ďaďa a nedjeľu festivalski dzeň rozpočala monodrama Milionerka, ktorú po tekstu Iriny Hardy-Kovačević režiral Janko Lendjer a bavela Amalija Kovač. Širšu reportažu opačce u nedjeľovým televizijnim magazinu.